Ideme na ďalšiu tému. Tá vás určite rozhodne bude zaujímať. Je okolo toho veľký ošial. A Zuzana Čaputová opäť ukázala, ako sa trhá, ako sa trasie za tým, že na Slovensko príde pápež. Určite viete, ako ho ona išla do Vatikánu pozrieť, ako taká mortiša v čiernom, doslova ako taká smrtka hrobárka, tam prišla v čiernom overale, v čiernych šatách a veľkory sošla išla pozývať pápeža ktorý mimochodom nie je pápežom Vatikánu, ani nie je skutočným pápežom. Pápež, ktorý dneska vládne a pontifikuje je jednoducho pápežom dosadeným. Skutočný posledný pápež, môžeme hovoriť, že bol Benedikt a pred ním teda jednoznačne Jan Pavol II, ktorý pápežské kreslo vlastne dovršil a teda úroveň pápežského kresla a hodnoty, hodnoty slova pápež ukončil Jan Pavol II, ktorý bol slovenským pápežom. Ale určite spomínate na ten pozdrav, ktorý takto Čaputová s Uršulou v prezidentskom paláci posledne na posledné návšteve predvádzala. Toto isté robí aj pápež. A viete, kto to robil? Faraonskí egyptiania. Egyptskí, by som ptal, fanatici, mali za svoju modlu diabla s prekryženými rukami a mali ho vyritý na pečate. Tu pečať nosili okolo krku. Aj pápež má takúto pečať. Dokonca aj na kríži má túto faraónskú modlu. Čiže vlastne vidíme, že títo ľudia sa zdravia egyptskými, faraónskými, neviem akými satanistickými pozdravmi, pretože nie je normálne, aby sa na verejnosti takto prezentovali štátnici, ako aj pápež. Čiže pápež na svoje žezlo, na svoj kríž si dal egyptského faraóna, egyptskú modlu. Čaputova sa zdraví s Uršulou von der Mayer, či Lajen, či ak sa volá, takýmto spôsobom v prezidentskom úrade čo sú podprahové informácie o tom, že kto aké lobby vytvára a aké vďaky a prejavy úcty vyjadruje druhej strane. To znamená, že v mene Slovenska sa takýmto pozdravom vyjadruje Čaputová a tá sa už dnes skutočne takto trasie, ako v septembri privítame pápeža. A viete, čo je na tom najsmutnejšie? Že tá, ako je Čaputová, ktorá sa hlási k najväčším zástancom, najväčším čestným a čistým ľuďom vo svojom vnútri, aspoň takto sa snaží prejavovať a precičovať, pretože Čaputová je veľmi precitlivená a ona to potrebuje demonstrovať tým, že si sem pozve pápeža. A teraz sa teší, že pápež príde a my sa teraz všetci máme z toho akože pokadiť. Kto sa bude tešiť najviac z návštevy? Z návštevy pápeža. No predsa tí najväčší farizejskí falošní kresťania. Pretože to sú tí ľudia, ktorí by Ježiša stiahli z kríža a pápežovi by išli boskavať nohy a ruky. Z našich politikov prvý, kto sa bude triasť, aby, aby vôbec boli v tesnej blízkosti pápeža, bude 100% fanatik Heger. Určite krajči tam nesmie chýbať. Bývalý minister. Určite, určite Matovič, farizejský, ktorý bude jednoducho si tam spínať ručičky, aby sa pomodlili všetci pri papežovi. No a naša čaputka. Čo to znamená? Títo ľudia budú na oko slovenskej verejnosti deklarovať, ako sú oni hlboko veriaci, ako sú oni hlboko preciťujúci vieru. Ale vo vnútri v nich vrie, vo vnútri v nich vrie doslova láva, sopka a peklo diabolského, diabolského chrámu. To je, to je diabolov chrám, ktorý oni majú v sebe. A toto zlo idú zakrývať a maskovať za to, že príde pápež na Slovensko. Toto bude, toto bude také divadlo, čo títo predvedú, že pápež v podstate možno, možno aj skolabuje pri návšteve a možno odíde čo najrychlejšie prvou zátačkou domov. Pretože toto je, toto je nemožné, aby niekto sa takto išiel trhať za tým, že pápežko príde na Slovensku a že my sa teraz všetci z toho pondíme. A títo ľudia uvidíte v prvej rade, keď bude zadušná alebo čo tam bude proste jaké blahorečenie. Tak títo ľudia tam budú, budú klačeť v prvej rade, budú v prvej rade sa budú vyprosovať za Slovensko, ale v prvom rade by sa mali vyprosovať za svoje najväčšie hriechy, ktoré majú. Pretože zlo, ktoré páchajú, to pohlcuje. Dobro, ktoré človek má v sebe, to zušľachtuje, ale oni toto dobro nemajú. Oni prehlbujú zlo, nenávisť medzi ľuďmi, ktorú majú a za zástierkou toho, že príde pápež, sa chcú, chcú polúčťovať medzi ľuďmi, že budeme sa modliť oči náš zlebo lebo náš pápežko príde na spasy. Ale pritom všetci zabúdajú, že tieto zdravice, ktoré majú oni pre pápeža, sú falošnými symbolmi a gestami záujmov, lobby, ktoré tu budú robiť a zverstva, ktoré budú páchať na genocíde vlastných občanov, pretože toto je plán. A o čom je ten plán? Pápež, ktorý sa vyjadruje, že vakcinácia je jediná záchrana, že kto není vakcinovaný, že není vlastne kresťan, že není to vlastne, uh, to vlastne uh, solidárne voči, voči, voči okoliu, voči svetu. To je, to je obrovský, obrovské vymývanie mozgov. A pápež má za úlohu dojsť zatlieskať Zuzanke Čaputovej takto, že Zuzanka, dobre ty, ale masíruješ mozgy tým Slovákom, že... Darí sa ti plniť plán, ktorý sme, ktorý sme, nastavili, aby si ho plnil aj ty. No a keďže ho plníš a takto mobilizuješ ľudia, dávaš im doslova vymývanie mozgov a, a kalera by do hlavy, tak my ti prídeme zablahoželať a našim satanským faraonským symbolom a modlami ti dojdeme poďakovať v mene Vatikánu, že ťa máme, pretože ty si naša princezna zo skladky a ty si, ty si, tá naša čierna vdova Slovenska, ktorá má za úlohu, ktorá má úlohu vyhúbiť Slovensko. A preto tie čierne overa, ale preto tie, preto tie plášte, ktoré ona nosí a preto všetky, preto všetky tie tmavé farby a preto všetko to zlo, ktoré z nich srčí. Viete o čom to je? Že títo ľudia, ktorí páchajú zlo a šíria túto nenávisť zo strany súčasnej vlády, sú tí najväčší, najhorší, falošnejší e, pseudokresťania, aký môžu byť. Pretože nielen z radov ale z radov obyčajných ľudí, takíto ľudia páchajú najväčšie zlo, najväčšie krivdy, najväčšie, by som povedal, e, môžeme povedať vraždy. Vraždy, e, morálne vraždy ktoré páchajú títo ľudia, pretože on si myslí, že keď sa pomodlí, pôjde do kostolička, že on z neho sa stane lepší človek a keď príde a príde mu poboskať nohy, ruky a neviem čo, takže sa stane z Čaputovej, z Hegera a z tejto, z tejto bandy všívavej, že sa stanú lepší ľudia. Toto bude také divadlo, aké Slovensko ešte nezažilo. To si píšte, budeme to pozorne sledovať a hovorím, že pápež nie je pápežom Vatikána. Je to pápež, ktorý je dosadený veľmi najvyššími mocnosťami, by som povedal, ekonomickej lobby na svete, ktorý má do radov kresťanov a veriacich ľudí vnášať prvky mobilizácie na očkovanie za účelom následnej, následného odlúčenia, by som povedal, viery od tela človeka. Odlúčenia, dobre počujete pápež je tu od toho, aby oddeloval vieru a aby oddeloval ľudskú telesnú schránku od vašej podstaty, od vašej vnútornej podstaty a aby do vás vnikalo diablové posolstvo, diablov mamon, diablovo semeno, diablovo samodeštrukčné, by som povedal, konanie. Ale pod zámienkou toho, kresťanského. To je veľký blúd. Neverte tomu, neverte tomu a neverte, prosím vás, tejto farizejke Čaputovej a tejto vláde. Dovidenia.